Zdravím. Posaďte sa. Dnes sa ponoríme do príbehu o Kaguya Hime, mesačnej princeznej, ktorej príbeh je jedným z najstarších a najznámejších príbehov v Japonsku. Tento príbeh je známy ako Taketori Monogatari, alebo povesť o rezačovi bambusu. Poďme na to. V dávnych časoch, keď mesiac jasne svietil na nočnej oblohe a hviezdy sa trblietali ako perly na čiernom zamate, žil starý muž menom Taketori no Okina, čo znamená starý rezač bambusu, spolu so svojou ženou. Jedného dňa, keď Taketori no Okina pracoval v lese, objavil zlatú bambusovú stonku, ktorá žiarila svetlom. Keď ju rozrezal, našiel vnútri maličké dievčatko veľké ako palec. Taketori no Okina a jeho žena, ktorí nemali vlastné deti, sa rozhodli, že dievčatko vychovajú ako svoju vlastnú dcéru. Nazvali ju Kaguya Hime, čo znamená svietiaca princezna. Kaguya Hime rástla rýchlo a čoskoro sa stala krásnou mladou ženou, ktorej krása priťahovala pozornosť celého kraja. Správy o jej kráse sa rýchlo šírili a čoskoro sa pri jej dome zhromažďovali mnohí nápadníci, ktorí ju chceli získať za svoju manželku. 5 najvýznamnejších mužov, všetci urodzeného pôvodu, prišli požiadať o jej ruku. Kaguya Hime, ktorá nechcela zraniť city nikoho z nich, vymyslela pre každého z nich nesplniteľnú úlohu, dúfajúc, že tým odradí ich záujem. Prvý nápadník mal priniesť kamennú misku, z ktorej pil samotný Budha. Druhý mal nájsť vetvu zo stromu, ktorý rastie na vrchu bájnej hory Horaj, ktorý má zlaté a streborné jablká. Tretí nápadník mal získať plášť z ohňuzdorných kožušín. Štvrtý mal priniesť drahokam z dračieho krku a piatý mal nájsť lastovičie hniezdo, ktoré obsahuje drahokam. Každý z nápadníkov sa snažil svoju úlohu splniť, no všetci neúspeli. Nie jeden z nich sa pokúsil podvádzať a priniesol falošný predmet, ale bol odhalený a znemožnený. Kaguya Hime tak zostala slobodná, no jej krása a tajomnosť priťahovala čoraz väčšiu pozornosť. Medzitým sa císar dopočul o krásnej Kaguya Hime a rozhodol sa, že ju navštíví. Keď ju uvidel, bol okamžite očarený jej krásou a ponúkol jej manželstvo. Kaguya Hime zdvorilo odmietla cisárovú ponuku, no obaja si vymenili básne a listy, čím sa medzi nimi vyvinulo hlboké priateľstvo. Leto ubehlo a prišiel čas, kedy Kaguya Hime mala odhaliť svoje tajomstvo. Každú noc, keď pozorovala mesiac, stala sa smutnejšou a tichšou. Jej adoptívni rodičia boli znepokojení a prosili ju, aby im prezradila, čo ju trápi. Nakoniec im povedala pravdu. Pochádza z mesiaca a prišiel čas, aby sa vrátila do svojho pravého domova. Starý rezač bambusu a jeho žena boli zdrvení, že musia stratiť svoju milovanú dcéru. Pokúsili sa zabrániť jej odchodu tým, že zavolali stráže, aby ju strážili dom, ale v noci, keď prišiel spln, sa na oblohe objavil nebeský voz. Poslovia z mesiaca zostúpili na zem a žiarivá postava Kaguya Hime sa začala zdvíhať k nebesám. Kaguya Hime sa rozlúčila so svojimi rodičmi a všetkými, ktorí ju milovali. Zanechala im listy a darčeky ako prejav vďaky za ich lásku a starostlivosť. Cisárovi nechala nesmrteľný elixír, ktorý však cisár odmietol piť, pretože bez Kaguya Hime nechcel žiť večne. Namiesto toho nariadil, aby elixír bol spálený na vrchole hory Fuji. Oheň z elixíru vystúpil do neba a stal sa večným plameňom, ktorý sa vraj dá vidieť dodnes na vrchole hory Fuji. Príbeh Kaguya Hime sa stal symbolom krásy, smútku a pominuteľnosti života. Jej príbeh pripomína, že aj najväčšia krása a šťastie sú často dočasné a že musíme oceniť každú chvíľu, ktorú máme. V modernej popkultúre sa príbeh Kaguya Hime objavuje v mnohých formách.
od literatúry po filmy a anime. Jeden z najznámejších moderných spracovaní je anime film The Tales of the Princess Kaguya od Studio Ghibli, ktorý verne zachytáva pôvodnú legendu a prináša ju novým generáciám divákov. Príbeh Kaguya Hime je natoľko univerzálny a inšpirujúci, že našiel cestu aj do mnohých moderných anime sérií. Jeden z najvýznamnejších príkladov je postava Kaguya Otsutsuki v anime Naruto. V tejto sérii je Kaguya Otsutsuki matkou všetkej čakry a prvou bytosťou, ktorá použila čakru na boj. Jej postava má božské vlastnosti a jej príbeh je plný intríg a moci, čím sa stáva jednou z najväčších antagonistiek série. Okrem Naruta sa motívy príbehu Kaguya Hime objavujú aj v iných anime, ako napríklad Sailor Moon, kde je princezna Kaguya inšpiráciou pre jednu z postav. Kaguya Hime tiež inšpirovala mnoho literárnych diel a videohier. V hre Okami, ktorá je plná japonských mytologických motívov, sa postava Kaguya objavuje ako vedľajšia postava, ktorá má tajomný pôvod a úzke spojenie s mesiacom. Táto hra prináša bohatý vizuálny a naratívny zážitok, ktorý čerpá z hlbokých koreňov japonskej kultúry. Kaguya Hime je tak aj dnes ikonickou postavou, ktorá nás fascinuje a inšpiruje svojím príbehom a krásou. Jej legenda žije ďalej a pripomína nám, že aj keď sme len na chvíľu na tomto svete, naše skutky a láska môžu mať trvalý vplyv na tých, ktorí nás obklopujú. Príbeh Kaguya Hime je tiež významný pre svoju schopnosť reflektovať ľudské túžby a pocity. Odvaha, láska, smútok a pominuteľnosť sú univerzálne témy, ktoré prechádzajú naprieč časom a kultúrami. V dnešnej dobe, keď sa svet zdá byť rýchlejší a premenlivejší, nám príbehy ako Kaguya Hime pripomínajú dôležitosť zastavenia sa a ocenenia krásy prítomného okamihu. Kaguya Hime, princezna z mesiaca, nás svojím príbehom učí o láske, obetavosti, nevyhnutnosti osudu. Jej legenda je jedinečným spojením fantázie a reality, ktoré nás nabáda premýšľať o našom mieste vo vesmíre a vzťahoch, ktoré vytvárame. Nech sa tento príbeh šíri ďalej, inšpiruje nové generácie a pripomína nám, že niekde medzi nebom a zemou, medzi snom a skutočnosťou existuje svet plný zázrakov a tajomstiev, ktorý čaká na objavenie. Kaguya Hime je skutočne ikonická postava, ktorá nás aj dnes fascinuje a inšpiruje svojimi príbehmi a osudom. Tak ako nás bude fascinovať príbeh o 8-hlavom drakovi, ktorý niesol meno Yamatano Orochi. Ale to je zase príbeh, na ktorého si čas našiel iné miesto.